ďalšia epizóda videopodcastu v športovej redakcii, v ktorom pravidelne hodnotíme diane uplynulého týždňa. Dnešnú epizódu vydávame až v druhý pracovný deň týždňa, lebo sme čakali, ako dopadne pondelkový zápas proti Kanade na hokejových majstrovstvách sveta. O hokej bude aj druhá dnešná hlavná téma. Pozrieme sa na to, čo sa deje okolo hokejovej extraligy, v ktorej sa hovorí o vzniku súkromnej súťaže. Ja sa volám Michal Červený, v dnešnom videopodcaste vítam Štefana Bugana, ktorý sa nachádza priamo v Rige priamo v Ríge. Ahoj. Tak Štefan, vitaj. Ahoj, ahoj. Začal by, začal by, som rovno včerajším zápasom, keď Slováci podľahli Kanade 1-2 po samostatných nájazdoch, tak aké boli reakcie po tomto zápase? Ty si bol priamo v mixzone, malil, malil, sa Slovákom, a teda aj jednomu Kanadianovi, ten, ten jeden bod? No, malil sa Šimonovi Nemcovi, takže on, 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 on chcel viac. Aj Brankar vlastne hlavaj povedal, že pred zápasom by sme bod brali, ale po ňom by sme chceli možno, že aj tri. Takže je to dobrý bod podľa mňa, ale rozumiem hráčom pod, e, e, v tých emóciách, keď vlastne mali sme šantu rozhodnúť to v nájazdoch, ktorých sme viedli. Mali sme presilovku e, tesne pred koncom ešte hracieho času tam niektorí v našom týme chceli nájazd za ten faul na pánika, ale stále mali presilovku dvojminútovú, 3 minúty pred koncom. Čiže boli tam tie možnosti vyhrať to, takže preto sa im málil, ale ak chcem byť akože úplne objektívny a nejak vyhodnotiť ten obraz hry, tak aj Kanada mala veľmi veľa šanci, aj nás vlastne prestrieľali, čiže... čiže je to asi dobrý bod. Áno, na, na to bolo 43-23 v prospech Kanady a teda výsledok iba 2-1 po samostatných nájazdoch, čiže keď sme sa pozreli ja iba na strely, tak tá pravdepodobnosť, že vyhrá Kanada asi bola vyššia, ako že vyhrá Slovensko. Áno, že keď chceme byť objektívni, tak, tak je to dobrý bod pre nás. Potom uh, vlastne do mixóny prišiel Craig Ramsey a prišiel v trochu inej nálade ako obyčajne, tak uh, si ja napísal uh, na, do článku na Denigene, že uh, stratil nadhľad tak poprel Craig Ramsey v niečom sám seba vo včerajšej mixzone? No, Craig Ramsey hlavne hovorí, že obviňovať rozhodcov nikdy nie je dobrý nápad. A v tomto zápase to vlastne urobil, teda po zápase, keď hovoril, že rozhodcovia žijú vo svojom malom, nepreniknutelnom svete a nezaujíma ich, čo im chce povedať bláznivý starý muž. To predpokladám, že čitateli alebo poslucháči zachytili, či už u nás alebo inde, lebo tento výrok sa celkom potom virálne šíril, dá sa povedať. Takže Craig Ramsey, my ho máme zafixovaného ako takého pána s nadhľadom, ktorý robí takmer všetko správne a možno si ho potom až nejako idealizujeme, ale aj on má svoje momenty, keď keď nemá tú reakciu ideálnu a toto bol podľa mňa jeden z nich. Myslím si, že keby sa ho spýtam už teraz na tých rozhodcov, tak by to takto nepovedal a hlavne by neskôzol k tomu, že každý zápas nám pomaly škodia rozhodcovia, lebo to, to by, určite nebolo a pravda. A takisto aj tento zápas, keď si pozrieme, aj my sme mali veľa presilových hier, každý, kto to videl v televízii, tak si mohol vypočuť reakcie či už od Vladimíra Orsaga, alebo aj od Borisa Valabika s Marianom Gáboríkom a ten narratív nebol, že nám rozhodcovia škodia, pritom v minulosti sme už aj od expertov televíznych počuli, že nám škodia, možno, že aj keď nám neškodili, ale že v tomto prípade tá debata vôbec takáto nebola, preto bolo také prekvapivé, že Craig Ramsey s tým prišiel. Človek, ktorý, od ktorého by sme čakali, že aj keď sa budú všetci stiažovať, tak on sa nebude. Tak teraz, keď sa nestiažoval nikto, tak sa stiažoval Craig Ramsey, tak týmto bolo také nečakané. A v čom on ukázal svoju tú pozitívnu tvartu, takú typickejšiu pre Craig'a ako ho poznáme už od roku 2017 a vlastne býva to tak asi po každom zápase prakticky. No ukázal to vlastne v prístupe k Šimonovi Nemcovi. Vlastne Šimon Nemec urobil v prvej tretine chybu a povedzme, že nejaký možno taký konzervatívnejší tréner, alebo ako to nazvať, by si možno povedal, ok, je to pre neho prvý zápas, budem ho nasadzovať tak menej, nech si trošku zvykne na ten, na ten široký ľad. A Remzi ho vlastne vyťažil úplne na maximum a vybral ho ešte aj na nájazd. A to vlastne vo chvíli... To bolo trošku prekvapivé, pretože keď si spomenieme na tie nájazdy, tak vlastne videli sme po 5 sérií nájazdov, v ktorých sa presadili dvaja Kanadňania, a dvaja Slováci. Potom, pokračovala, potom už mohli zhráť aj druhýkrát na nájazd a prví traja hráči, ktorí išli, boli tí, ktorí už dali gól. Takže podľa takej nejakej tej, tejto postupnosti mali ísť ďalší nájazd uh, chromy, aj keď samozrejme toho sa netreba držať, ale málo kto možno čakal, že pôjde Nemec. No a zaujímavý je ten dôvod, že prečo išiel, že Craig sa na neho pozrel a on, on tam cítil ten pekný príbeh, že, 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 že Nemec, tento mladý hráč, ktorý proste teraz prišiel, že, že dá mu tú dôveru, že on to možno rozhodne. Takže sa ho akože opýtal prostredníctvom vlastne svojich asistentov, či sa na to cíti. Aj Šimon Nemec povedal, že Craig sa na mňa pozrel a ja som mu povedal, že chcem ísť, tak ho tam nasadil. A to vlastne veľmi pripomenulo, ako v minulosti dával takúto veľkú dôveru v tých kľúčových chvíľach Jurajovi Slavkovskému, ktorého vlastne posunul na Olympiade zo 4. do 1. útoku a aj opisoval takú situáciu, opäť keď sa iba pozrel na toho Slavkovského na lavičke a Slavkovský mi povedal, že chce ísť na oslabenie a Remzi, že dobre, tak poď. Takže že, že veľmi, veľmi, vlastne intuitívne niekedy reaguje pri týchto mimoriadne talentovaných hráčoch, že, že, počúva, ako sa v tom zápase cítia. Keď mu to Nemec povedal, že nechce ísť, tak, tak by, ho, by ho tam neposlal. Len Remzi mal vidinu toho, toho, skvelého príbehu a je hovoril, to by boli titulky, čo? Keby išiel a rozhodol. Takže vlastne Mo, možno nerozmýšľa úplne tak, že teraz tam pošlem toho najskúsenejšieho, ktorý má najväčšiu šancu rozhodnúť, ale že, že dám šancu tomu mladému. Za prvé dáva mi to dosť veľkú šancu, že ten mladý dá gol, lebo však Nemec je jeden z našich najkvalitnejších hráčov. A za druhé, keď ho aj nedá, tak bude to veľmi dôležité pre ten jeho rozvoj, pretože už, už tú situáciu zažije, bude vidieť, že mu tréner dôveruje a na budúce, keď na to pôjde, tak možno ten gol dá, čo nakoniec Nemec aj povedal, že na budúci, keď pôjdem, tak už dám. Takže je to oveľa, možno výhodnejšie ako poslať druhýkrát Hrivíka, ktorý by možno. Alebo Chromiaka, ktorý už dal bol predtým. A mimochodom aj Chromiak má iba 20 rokov, takže aj to, že vlastne poslal dvakrát na nájazd Chromiaka, svedčí o tom, že sa nebojí dávať tú šancu tým mladým hráčom aj za cenu, že niekedy to nevidia, že možno, že možno urobia chybu, zle vyriešia nájazd. Takže to je vlastne tá, to veľké pozitívum Kregara Remziho, vďaka čomu sme mali dvoch draftovaných hráčov na prvých dvoch miestach, že sa nebojí dávať tým mladým hráčom šancu a nielen tým štýlom, že ich zoberie do týmu a tam hrajú 5-6 minút, ale že im dáva ten najväčší priestor. Nemec vlastne prišiel do dejska šampionátu iba cez víkend a hral vlastne prvý zápas až včera. Napriek tomu mal najväčší, najväčší ice time z nášho týmu. Hral v prvej presilovke ale hneď v prvej tretine spravil veľkú chybu, po ktorej prišiel prvý kanadský gol, tak celkovo ako ty hodnotíš jeho, jeho prínos predtým a ako potom zvládol ten zápas potom, ako vedel, že on zapričinil do veľkej miery ten, ten kanadský gol? No veľmi rýchlo sa z toho otriasol, uh, napokon aj, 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 si tak trošku ripol do Kanadiana Myersa, že, že Myers Ravenhal koľko rokov a pozrite sa, koľko urobil chýb. Takže takto normálne, že ho vybral z tých všetkých. V jednom vyjadrení ešte pre RTVS, ja som potom počúval vlastne aj doma, čo povedal aj pre RTVS, tak tam povedal, že Kanadiania majú veľa hráčov z NHL, ale už potom v tom ďalšom rozhovore tak konkrétne menoval tohto Majersa. Takže je tam vidieť ten prístup, ktorý sa mu určite snažia aj, vlastne v zámorí nejak vštepiť, že on je ten hráč, ktorý bude vytvárať veľa šancí, že sa postará vlastne o veľa tých pozitívnych ofenzívnych momentov a nesmie sa báť Tvoriť a nesmie sa nechať rozhodiť tým, že urobiť nejakú jednu chybu, pretože potom môže vytvoriť ďalšie tri góly. Videli sme to vlastne aj, aj v tom zápase proti Kanade. Sice to bol jeho prvý zápas, ale dal tú fantastickú prihľadku na Richarda Pánika, a po ktorej vlastne Pánik mohol rozhodnúť zápas, keby nebol faulovaný. A tam bol vlastne ten spor, že hráči v týme, aj tréner boli presvedčení tesne po zápase, že to mal byť samostatný nájazd. Keď som videl, ako to hodnotil Vladimír Orsák v televízii a vlastne aj nekritizovali to rozhodnutie ani Valábik s Gáboríkom, takže asi to bolo v poriadku, že to boli len dve minúty. Ale tak Nemec okamžite ukázal, že, že dopredu je veľmi, ve, veľmi platný pre slovenský tým, platný bol aj v presilovke. A, a Craig Ramsey ešte aj povedal takú vec, že, že verím Šimona Nemca a že dúfam, že aj VHL mu začnú dávať taký priestor, ako, ako my v reprezentácii, tak tu bola možno až taká nepriama kritika Lindy Horafa, ktorý je mimochodom jeho bývalý spoluhráč z Buffalo z hráčských čias. Takže Lindy Rav, že vlastne ešte mu nedal tú dôveru a poslal ho iba na farmu. Tak Craig Ramsey takto sa vlastne vyjadril, že už je pripravený aj na NHL šim od Nemec. Poďme na celkové hodnotenie prvých troch zápasov. Začal by som brankármi, čo bola Uh, veľká otázka pred šampionátom, pretože sme mali troch brankárov iba z extra ligy, uh, takže sa očakávalo, že to bude naša slabina a teraz vlastne by som poprosil našich poslucháčov a divákov, aby ospravedlnili moju češtinu, ale musím to prečítať po česky, pretože ide o výrok uh, českého útočníka a te, experta Davida pospíšila, ktorý povedal kouká mi ako vír obecný, kde Slováci vzali, že nemají golmany. Uh, takže to. toto on povedal a na čo narážal. On to povedal po včerajšom zápase. Nebolo tam žiadne žrt, takže si to akože zvládol, zvládol v pohode. Aj tak som si myslel, že spravil nejaký prúser v tomto, ale podarilo sa, ďakujem. No, no boli výborní, akože ono sa tu dá vlastne rozdeliť na, na prvých šest striel našich brankárov na turnaji a zvyšok. Prvých šest striel bolo takých, že vlastne Stanislav Škorvanec dostal 3 góly a a chcel som povedať, že všetci boli múdri, ale môžem povedať, že všetci sme boli múdri. Vrátane mňa, vrátane vlastne všetkých, že áno, jasné, naši brankári, to bude strašné. Málo kto asi si povedal po tých prvých šiestich strelách, že však sú to šikovní chalani, oni ešte budú akože dobrí. Takže vtedy naozaj možno veľa aj fanúšikov, aj expertov si tak hovorilo, že áno, toto bude veľký problém. No ale odvtedy v piatich tretinách inkasoval Škorvánek iba jeden gól a chytal veľmi dobre a teraz vlastne hlava ich chytal fantasticky a najlepší o tom svedčí, keď som išiel po zápase za trénerom Kanady Turinim a on vychválil brankára už v nejakom prvom vyjadrení a potom sa ho pýtam, že čo možno hovoríte na to, že tie pred, analýzy hovorili, že slovenský brankár bude problém. A tam sa tak zasmial, už som videl, že ide povedať nejaký bon mod, a on však bol problém, ale pre nás, Začali sa len proste smiať všetci, aj tí novinári okolo, aj ten kanadský mediálny pán, čo má na starosti, na starosti média, Takže tak toho vychválili a vlastne už náš kolega Peťo Kováč aj písal v texte, že sa hovorí aj o nejakom zámorskom záujme. Takže treba byť akože podľa mňa aj opatrný. Zase teraz ešte by som po troch zápasoch nebol taký úplne sebavedomý, že akých tu máme fantastických brankárov, ale zatiaľ chytajú veľmi dobre a tréner bude mať vlastne aj aj dobrú, dobré starosti teraz, že ktorého z nich vybrať, pretože momentálne sú obaja sebavedomí, aj hlava, aj Škorvánek. Prvý zápas Slováci prehrali s Čechmi, druhý vyhrali nad Lotyšmi a v treťom prehrali uh, po samostatných nájazdoch s Kanadou, čiže tri zápasy, štyri body. Čo to znamená pre zvyšok turnaja? Pre turnaja by sme ich určite brali, pretože by to znamenalo, že sme zvládli kľúčový zápas s Lotyšmi, čo sme aj zvládli, a jeden bod z zápasov proti Česku a Kanade je fajn. Obzvlášť, keď si ešte pozrieme ten priebeh, že v oboch zápasoch sme možno mohli dosiahnuť aj viac. Takže prehľad s Čechmi len 3-2, keď sme na tých Čechov naozaj možno, že aj mali, že mohlo, mohlo to dopadnúť aj lepšie a nehovoria o tom, že vlastne v poslednej, v poslednej sekunde Richard Pánik mohol vyrovnať veľmi tesne minul bránku. A teraz s Kanadou sme to všetci videli. Kanada síce bola lepšia, celkovo, ale my sme boli veľmi blízko. Mali sme presilovku tesne pred koncom, mali sme veľa šancí, ktoré sme nevyužili. Mohli sme s nájazdou rozhodnúť, pretože sme viedli v tom rozstrele, takže mohli sme mať aj viac bodov, ale je veľmi príjemným prekvapením, že máme, že máme 4 body, je to veľmi dobrá východisková pozícia. Možno to trošku skomplikovali lotiši, ktorí porazili vlastne Čechov, ale len sa ukázalo, že tí lotiši v domácom prostredí sú veľmi nebezpeční a ukázala sa cena toho nášho víťazstva nad nimi, pretože oni predtým v príprave porazili Švajčiarov 5-1 napríklad. A Švajčiari síce ešte nemali kompletný tým, bola to príprava, čiže trošku iné nastavenie, samozrejme, že nechcem to zase nadhodnocovať, ale ak niekto tých lotišov odpisoval, že oni sú nejakí slabúčky, tak to vôbec nebola pravda. Okrem brankárov, a kto sú slovenské také výrazné postavy na tomto šampionáte? V pozitívnom Vý... slova zmysle. Výraznou postavou je určite Patrik Koch, ktorý po každom zápase bol veľmi chválený a naozaj v každom zápase bol veľmi dobrý a hovorí sa vlastne aj o jeho záujme aj, aj o záujme o jeho služby s týmu Arizona Coyotes v NHL. A aj, aj on má o určite záujem, keď si to už tak naznačil. <laughs> áno, áno, on tiež sníva o NHL, aj keď ako som aj písal v jednom texte, tak on je ten respondent, ktorého nemá rad žiadny novinár, pretože vždy povie, že, že chce pracovať na 120% a ísť iba do najbližšieho súboja ale práve takéto nastavenie mu do tej NHL môže pomôcť. No a ja som sa aj snažil zistiť, či je ten záujem reálny, alebo je to iba nejaké, nejaké šumy. Tak som sa rozprával s trénerom Kanady, Andreom Turinim, ktorý ale trénuje aj Arizonu v NHL. A takisto som si <laughs> vystriehol na, na tribúne Shayna Dona, veľkú legendu. Arizony aj vlastne kanadského týmu, tak som cez celý štadión išiel za ním a, a, som ho poprosil o rozhovor a tam mi vlastne potvrdil, že to meno Kocha odznieva, keď sa rozprávajú vlastne ľudia z Arizony, že koho by možno, možno, mohli angažovať. Takže ak bude naďalej podávať takéto výkony ako doteraz, tak určite nemusí byť nereálne, aby sa mu nepodaril ten príbeh, aký mal vlastne Regenda a Kelemen, ktorí tiež neboli draftovaní a napokon sa dostali až do NHL, aj keď samozrejme každý vie, že zatiaľ je to viac AHL ako NHL, vtiaľ sú to nejaké prvé zápasy v NHL, ale nejaký podobný príbeh by mohol naplniť aj aj Patrick Koch. A celá obrana, ktorá mala byť takisto našou slabinou, zatiaľ hrá výborne, hrá nad, nad očakávania. Napokon aj sme dostali veľmi málo gólov dohromady v tých troch zápasoch, takže vlastne keď rátam, tak 5 gólov sme dostali v troch zápasoch. To je skvelá výsledka. Pre akúkoľvek obranu. Prepač. Aký to je tvoj názor na Libora Hudáčka? E Experti nám v paneloch hovorili po prvých dvoch zápasoch, že to je náš na najlepší hráč. E Včera tiež hral výborne, síce nepremenil šance a, a potom teda prišlo o vylúčenie na 5 plus do konca zápasu. E Mám pocit, že jeden z najplyvnejších takých slovenských panditov, ak nie najplyvnejší, Boris Valabik už si pamätám v roku 2019, keď boli majstrovstva doma na Slovensku, tak ho kritizoval za nejaký výrok po zápase proti Veľkej Británii, kde Hudaček to trochu zľahčil, ten zápas. A teraz znova bola aj, v... ty si to v štúdiu síce nevidel, prestávkové, lebo si bol priamo na štadióne, ale bola tam taká debata medzi Gáborikom a Valabikom, keď Gáborik hovoril, že to je náš najlepší hráč a Válabik na to hovoril, že nemôže byť najlepší, keď tie šance nepremenia, nie je teda prínosom pre tým. Tak čo, ako ho ako ty priamo priam z dejiska? Mm, hovoriť, že aj najlepší, mi možno príde prísilné, obzvlášť, keď už tu máme aj Šimona Nemca a sú tam aj proste iní ďalší lídry, ale označiť ho do tej skupiny, že jeden z našich najlepších hráčov do nejakej top 5 alebo tak, tak to sa určite dá. Štáťa hral naozaj veľmi dobre. Samozrejme, bohužiaľ, teraz ten fal na 5 plus dokonca je takou škvrnou na tom celom a aj Valabik vlastne má pravdu v tom, že treba to aj podporiť nejakými nejakými štatistikami. Ale zase treba povedať aj to, že keď vytvoríte šance a spoluhráči ich nepremenia, alebo vám chýba trošku šťastia, tak ako nie je to. Nedá sa všetko rátať iba na, na, na góly a asistencie. Toto to vlastne chcem povedať, že je kľúčové, že tie že, že šance tvorí. Takže áno patrí do tej našej líderskej skupiny a síce možno očakávame od tých útočníkov viac pretože ako som povedal, že obrana dostala málo gólov, tak útok dal málo gólov. Ale nedá sa povedať, že by, že by nejak vyloženie sklamali útočníci. Šance si tvoria, chýbajú tam, chýbajú tam góly od niektorých hráčov, asi čakáme viac, na to ešte príde v tých ďalších zápasoch, ale nemal som pocit, že by sa niekto výložene trápil. A čo je dôležité, že v, tých, v tom kľúčovom momente, keď bolo treba zavrť proti Lotyšsku, tak tam sa vlastne ukázali všetci takí tí štyria naši najskúsenejší útočníci. Peter Cehlárik mal tú krásnu prihrávku na prvý gól Sukela, Marek Hrivík dal víťazný gól, Richard Pánik urobil výbornú robotu pri obidvoch góloch a Libor Hudáček bol vlastne vtedy náš naozaj na, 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 uh, najlepší hráč. Takisto aj teraz proti Kanade vlastne urobili tú krásnu presilokovú akciu, na začiatku bol vlastne Hudáček, čiže tí, tí lídry vlastne záberajú v tých chvíľach, dá sa to tak povedať. Zatiaľ. A uvidíme, aký bude zvyšok toho, toho turnaja. A najbližšie zápas hráme vo štvrtok proti Švajčiarsku. Čo od tohto týmu čakať? Už asi dlho, to, to, že už nie sme favoritom a možno ani že už sú jasnejším favoritom Švajčiari, tak to už, ne, hádam sa, neoplatí opakovať, lebo to je, to, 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 hádam jasné, už posledné roky. Ale im teraz náhle prichádzajú veľmi silné mena. Tak aký majú teraz tým a čo môžeme čakať od toho zápasu? No, Švajčari mi veľmi pripomínajú Slovensku, slovenskú zlatú generáciu v tých rokoch okolo roku 2002, keď sme sa stali majstrami sveta. Pretože turnaj majstrovstiev sveta je známy tým, že týmy tam nemajú najsilnejšie týmy a keď vy práve tam ten najsilnejší tým pošlete a máte nejakú veľmi dobrú generáciu, tak sa vám výrazne zvyšuje šanca, že vyhráte. náš tým majstrov sveta bol síce výborný, aj potom vlastne o rok 2003 bol ešte silnejší, tam sme mali skoro samých hráčov z NHL, a treba povedať, že Kanada tam určite nebola najsilnejšia, takisto mnohé iné iné krajiny, že im tam chýbalo viacero hviezd, takže vlastne z toho sme trošku aj keby vyťažili. A teraz podobne, švajčiari nie sú najlepším tímom na svete, že keď sa stretnú na svetovom pohári s Kanadou, tak Kanada bude stále veľkým favoritom. Ale keď sa stretnú na týchto majstrovstvách s Kanadou, tak ja už by som favorizoval Švajčiarov momentálne, keď im príde Hichier, fiala Ziegenthaler, Tower, tak naozaj mne veľmi pripomínajú tým, koľko majú teraz osobností, ten tým majstrov sveta. A ja by som im veľmi prijal zlaté medaily na týchto majstrovstvách a aj vlastne za to, čo urobili ako krajina v rámci napredovania v hokeji, lebo keď som spomenul tú našu generáciu majstrov, tak vtedy vlastne my sme sa snažili vyhrať skupinu aj preto, aby sme z tej druhej skupiny zo 4. mesta dostali Švajčiarov, že to bude slabší súper a oni proti a nám... A mohli vo štvrtine ale vyhrať 3-1. Presne tak, presne tak. Oni hrali taký podobný hokej ako vlastne vtedy Nemci, že, že bránili a my sme to tak dobíjali a nakoniec sme ich aj tak porazili. Čiže to bol taký ten, že uvedomovali sme si, že sme lepší a oni sú vlastne akoby iba neprijemný súper. No a oni za tých 20 rokov, im vyrástlo strašne veľa šikovných hráčov do NHL, veľa individualít ale aj tí hráči v Európe majú, majú vyššiu kvalitu, takže ten hokej išiel tak výrazne hore, že by si vlastne možno že aj zaslúžili ako takú odmenu za, celý ten, za celú tú prácu, aj, aj titul majstrov sveta. Uvidíme, ako to bude, ja im určite budem držať palce od bodu, keď už... A ak sa to teda stane, aj Slovensko môže ísť ďaleko, ale od bodu, keď by sme už my vypadli, tak by som potom držal palce Švajčiarom. No ale keď sme akože odohrali vyrovnaný zápas s Kanadou, tak určite máme na to, aby sme, aby sme potrápili aj švajčiarov, ale favoritom sú ju jednoznačne oni, najmä s týmito posilami, ktoré, ktoré, im teraz prídu. Poďme asi na druhú tému dnešného podcastu. Jasné, no druhou témou je vlastne uh, situácia okolo Extraligy. Miroslav tam tu mal vlastne v ríge taký briefing, ktorým reagoval na, na predošlé kroky uh, skupiny, ktorá je vlastne proti nemu a tejto téme sa viac venuješ ty, takže tu sa budem ja viac pýtať a ty môžeš viac odpovedať, takže skús najskôr možno povedať, či nám hrozí extraligová schizma. Áno, ja som ťa poprosil, že presne túto, túto formuláciu <laughs> sa tam máš spýtať. Tak som ti vyšiel a... takto v ústrety a môžeš teraz... Áno, teraz musíme si že či, či bude pápe, pápež v Bratislave alebo v Nitre, alebo či budú dvaja. Aj vtip a... si si vo vopred, čo? Áno, áno, musím priznať, že hej. Dobre, no reálne, no, no, no reálne, akože vyzerá to tak, že sa môže stať, a aj to obe strany, že budúci rok sa budú hrať budú na Slovensku dve ako keby najvyššie hokejové súťaže, čo je, čo je na takú malú krajinu, to bude myslím si, že svetový unikát a neviem, či to bude viac, viac nasmiech, alebo či to bude dôkazom nejakej, nejakej malosti, alebo toho, že ako sa na tomto piestočku nedokážu dve z na strany dohodnúť, tak ja, ja, dúfam, že sa to nestane, že, že sa na, na, napokon dohodnú. No a ide o to, že, že máme skupinu klubov, ktoré extraligových tvrdia o sebe, že ich je 10 alebo 9, ešte sa ukáže, že ako na tom bude zvolen z 12 klubov ktoré hrajú v Extraligu, čiže veľká väčšina, ktoré tvrdia, že sú nespokojné s tým, ako ligu riadi hokejový zväz pod vedením Miroslava Šatana a že radšej si založia svoju súkromnú ligu a budú to robiť pod, pod vlastnou hlavičkou, na, na čo Miroslav Šatan hovorí, že, že Extraliga vždy bude pod zväzom a že on, on im dal dobré podmienky, ktoré, ktoré by mali prijať, čiže oni vlastne rokovali o tom v posledných mesiacoch a vlastne a deň pred majstrovstvami od tých nespokojných klubov vyšla správa, že oni teda založili profesionálne hokejovú ligu, ktorá sa bude od jesene hrať a, a tam, bude tam tých 10, 10 klubov z extraligy zvolané, čo sa uvidí a dokonca sa im prihlásil z Druhej najvyššej súťaž, ktorá sa volá Prvá liga, sa im tam prihlásil Martin. No Miroslav Šatánon zase hovorí, že nevie, či, či, je tých klubov, či sú 3, 5 alebo 7, tak to trošku pripomína takú nejakú zákupovú vojnu, kde sa vlastne vyčkáva a on sa možno bude snažiť oslaviť tú skupinu, aby ich nebolo 10, ale aby ich bolo menej. Tuším, že aj hovoril, že sa chce baviť s majiteľmi klubov, takže vlastne keby ich chcel rozložiť jedného po druhom, tak mi to prišlo. skús možno ty vysvetliť trošku tie, tie pozície a vlastne, vlastne o čo tam ide, čo chce zviesť, čo chcú kluby. Áno, myslím si, že pokiaľ sme neboli na tých rokovaniach, tak úplne nevieme povedať, že o čo naozaj ide. Ale Miroslav Šatan vlastne teraz v nedelu na tom briefingu povedal, že podľa neho ten domino efekt toho, ako sa to celé spustilo, začalo to, keď výkonný výbor hokejového zväzu minulý rok rozhodol, že v Extralíge už nebude pri vypadávaní a postupovaní do nej baráž. To znamená, že že, že aj keď ste poslední v extralégii, tak idete tak hrať uh, ešte s výťazom tej druhej najvyššej súťaže. A tým pádom, že to, že ste poslední, neznamená, že vypadávate, ale teraz už je to, to pria, priame vypadávanie. To znamená, že ak ste poslední, tak tak skrátka je, je istota, že, že vypadnete z tej najvyššej súťaže. Čo sa vlastne ne, nepáči uh, tým extralegovým klubom, lebo to pre ne znamená, že aj keď majú horšiu sezónu a a sú na tých nižších priečkách, tak to už nemôže akoby odpískať a, a napríklad ušetriť, keď napríklad vedia, že nepôjdu do play-off, ale musia do poslednej chvíle držať ten svoj najlepší tím. A tam napríklad aj Miroslav Kováčik z Nitry argumentuje, že vlastne toto je proti rozvoju mladých hráčov pre reprezentáciu, pretože on, on nemôže dávať na tie posledné zápasy sezóny, kež, ktorých by o nič nešlo, keby sa nevypadávalo priamo mladých hráčov, ale do poslednej chvíle tam musí držať čo najvyššiu kvalitu a skúsenosti. No a na čo Miroslav Šatan zase argumentuje, že sa tým zvýšila vyrovnanosť extra ligy, že bol aj menší bodový rozdiel medzi prvým a posledným. No a na tom sa nevedia zhodnúť. Plus Miroslav Kovačík hovorí, ktorý je vlastne taký hlavný predstaviteľ tých nespokojných klubov, že on by zaviedol fínsky model, kde vlastne sa z najvyššej súťaže nevypadáva, je, je teda uzavretá a tá druhá najvyššia pôsobí ako keby pre hráčov do 25 rokov ako taká zásobareň talentov pre tú najvyššiu súťaž, čo sa tiež šatanovi nepáči. A, a toto sú teda akože tie hlavné ideologické dôvody, ale ja si myslím, že do veľkej miery tam zohráva úlohu aj to, že tie vzťahy sú tam zkrátka akože že po ľudskej stránke strašné. Napríklad Miroslav Kováčik uh, už, už na jese, hovoril, že už na jeseň kontaktoval Šatana, na, na čo Šatan teraz povedal, že on na jeseň to ešte nepo, nepovažoval, že, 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 sa, že sa s ním treba rozprávať. A tak oni sa vlastne prvýkrát stretli až v polke februára. To bolo potom, ako sa vlastne generálnym sekretárom staral Miroslav Lažo ktorý vymenil to staré toto uh, kancelárske vedenie z väzu, ktoré teda sa zjavne, zjavne nechcelo rozprávať uh, s tými nespokojnými klubmi, čiže je, už, už počas tých uh, posledných volieb prezidenta bolo vidno, že sú tu, tu, tu dve skupiny, že šatanovci a potom extraligové kluby. Extraligové kluby prehrali tie voľby, lebo ich, ich kandidát Vladovi Durin nevyhral a on to pokračuje ďalej a teraz sa to prezentuje ako že tie kluby chcú ovládať aspoň niečo a že mali by rešpektovať demokraciu a to, ako bol, vyhral šatan. A to hovorí teda Miroslav Blažo, generálny sekretár a člen výkonného výboru. Ale to mi príde zase také, že, že vyhraj vo voľby, voľby a môže všetko, ale ja si myslím, že by sa mali rozprávať a mal, mali, by, mali by na niečo prísť, je to vzájme oboch strán, aby na niečo prišli. A aby nebola jedna súťaž, kde, kde je Slovan a, a, a nejaké ďalšie menšie kluby. A potom druhá súťaž, kde sú všetky tie ostatné uh, kluby. Keď vlastne hovoríš o tých vzťahoch a tej komunikácii, tak to asi bude aj dôvodom, že prečo si naši čížatelia nebudú môcť vypočuť debatu Šatan versus Kováči, ktorú by sme veľmi radi urobili. Ale zrejme to momentálne nie je tak, že by si tí dvaja boli takto ochotní sadnúť na nejakom verejnom fóre, alebo je, je to inak a debatovať o tom, v čom sa líšia a v čom, čom nie. Ťažko. Ťažko na uh, túto otázku, pretože nám sa nepodarilo za, za tie roky ešte dostať na rozhovor ani Miroslava Šatana uh, do denníka N. Miroslava Kovačika už áno. Čiže uh, ak, ak by sa podarilo dostať Šatana, tak môžem skúšať aj Kovačika, ale to sa nám zatiaľ nepodarilo. Z nejakého dôvodu nám ešte nedal rozhovor. Áno, tam vlastne niekedy sa šíri vlastne taký ten narratív, že možno, že kluby ako keby nechceli dobre mládeži, čo vlastne tiež by išli tak trošku proti sebe a hneď asi, asi Kovaček z Nitry by vedel argumentovať, že kto vychoval Šimona Nemca a podobne, ale že niekedy sa ako taký ten bod Sváru spomína to, že či by kluby potom neprestali nasadzovať mladých hráčov, keby to bolo vlastne na nich, či by si nezrušili tie limity. Ja som sa na to priamo pýtal Miroslava Šatana a on povedal, že na tom to je momentálne zhoda, že aj Zväz, aj kluby sú za zachovanie terajších limitov na mladých hráčov, aj legionárov. Lenže potom vyšli také otázky a odpovede na, na stránke Slovenského zväzu ľadového hokeja a tam už to bolo napísané trošku inak. Tam tvrdili, že je tam obava, že keby to vlastne odovzdali celé to riadenie klubom, že časom by to tie kluby mohli zmeniť. To si asi zachytil tie otázky ano, a odpovede. Možno, čo, čo, čo si o tom myslíš? No, že... Neviem. Kováčik hovorí, Miroslav Kováčik hovorí, že to nikdy nebola otázka zo, zo strany napríklad HK Nitra, aby, aby tie limity a tie kvóty sa menili. A toto zo strany zväzu mi príde ako, ako špekulácia. A, a snaha akože trochu oslabiť toho supera v tom, v tom mediálnom priestore. Ale, ale, ty... ale, ale nevieme, akože naozaj že nevidíme do tých rokovaní. A možno tak naozaj je, že, že tie kluby to tak hrajú na, na médiá, ťažko povedať, ale, ale ja aj napríklad, keď som, keď som v podcaste asi pred mesiacom povedal, že, že toto je vlastne ten, ten problém, že je to vlastne to, na čom sa nezhodnú, tak, ja som, tak potom ja volám Miroslav Kovačík, že, že to tak vôbec nie je a ja som sa potom vlastne aj ospravedlnil v ďalšom podcaste, že, že, že som si to ako keby zle naštudoval a že, že nie je to o týchto legionároch a, a mladých hráčoch, že... No. Ono to tému ešte bolo tak dávnejšie, ešte keď Richard Nitr vlastne riadil pro hokej, tak vtedy sa to debatovalo, ale teraz vlastne ako keby tie pozície sú, sú iné, ak tomu správne rozumiem, aj keď zväz sa snaží minimálne v tých otázkach odpovedať naznačiť, že teoreticky by mohlo nastať k nejakému obmedzeniu priestoru pre mladých hráčov, aj keď ako hovorí, že to asi zatiaľ špekulácia. Tak, tak teoreticky to môže prísť zo strany zväzu, ak sa zmení prezident. Čiže, akože, to je pravda. A, ako hovorí staré dánske príslovie, uh, ťažké predpovedať hlavne budúcnosť. Čiže uh, a, ak sa tu budeme odovalávať na to, že čo sa môže, hádam, a zdá aj niekedy v budúcnosti stať, tak, tak sa nikam nedostane. No, v tomto vlastne bola zvláštna aj argumentácia Miroslava Šatana, že keď som sa ho pýtal, že čo by sa vlastne stalo, keby to riadili tie kluby, tak, že, že také niečo sme tu už mali a že nebolo to dobré. Tak proste iní ľudia by to riadili, teraz ne, nemôžeme sa úplne akože dozadu vrácať, neviem, ako, ako, ako náspäť. Tým nehovorím teraz, že že má pravdu jedna alebo druhá strana, len chcem hovoriť, že nedá sa úplne argumentovať tým, čo robili iní ľudia pred x rokmi, že, že tak rovnako sa budú správať kluby aj teraz s inými ľuďmi s inými vo vedení napríklad. Hej, presne. Ty si vlastne aj napísal taký komentár, kde, kde si sa snažil tú situáciu trošku vlastne, vlastne zhrnúť a si tam prirovnal tú šatanovú argumentáciu k takej staršej argumentácii Roberta Fica, že o čo vlastne išlo a čo si tým chcel povedať. Áno, ak si na to spomínate, tak keď Slovensko v roku 2016 pol roka predsedalo v Rade Európskej únie, uh, tak tam bola taká kauza ohľadom nejakého eventu uh, v rámci toho, toho predsedníctva, kde to bolo netransparentné a uliali sa tam zrejme nejaké peniaze. A vlastne potom Robert Fico, vtedajší premiér, bránil ministra zahraničných vecí Miroslava Lajčaka, že aký je on skvelý minister a že vlastne, keď o tomto niekto hovorí, či už z opozície alebo z médií, tak je to útok na, na slovenské predsedníctvo v Rade EÚ, čo je výrok, ktorý potom, mám pocit, že neskôr zľudovel a, a prišlo to tak, že, že, že za každým, keď niekto niekoho kritizuje, tak je to útok na slovenské predsedníctvo. A teraz to tak bolo v prípade Miroslava Šatana, keď vlastne on to, že a kluby oznámili uh, to založenie tej svojej ligy deň pred začiatkom majstrovstiev, keď on, on už bol v dejisku a nemohol teda na Slovensku rokovať, označil za, za podlý útok na, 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 na reprezentáciu, čo mi, čo mi, tiež tak pripomenulo, že uh, ten výrok, že zaťahovať tam takéto niečo uh, do, do, toho, do, toho, sporu dvoch strán, niečo takéto externé, uh, mi prišlo tiež ako tak trochu výhovorka, hlavne keď tie kluby sa chceli so Šatanom baviť už na jeseň, ale on, on to nepovažoval za, za, potrebné. A vlastne hlavne tam deadline, že do tej zväzovej extra sa treba prihlásiť do 31. mája a Šatan je zrejme až do 28. mája na, na majstrovstvách, keďže on tam nie je len so slovenským tímom, ale je tam ako prezident zväzu, ale ktorý zastupuje, tam sú rôzne stretnutia. Tak, tak, tak Akože Neobávam tým tie, tie, tie kluby a myslím si, že to mohlo byť tak, že naozaj to vydali deň pred majstrovstvami, aby ho znervoznili, to sa nedá vylúčiť, ale zároveň toho času oni, oni už nemajú veľa, aby tú situáciu vyriešili. Jasné, čiže ak tomu dobre rozumiem, tak isto ako sme nikdy nepočuli o inom úspešnom predsedníctve ako o Slovenskom, že je to proste vec, čo si krajiny medzi sebou striedajú a nikdy teraz nečítame, že keď je predsedníctvo v inej krajine, že aké je veľmi úspešné tak takisto aj reprezentácia hra každý rok v tomto čase. A tým, že vlastne aj, aj Vinou Miroslava Šatana sa začal rokovať oveľa neskôr, tak vlastne aj sa zúžil klubom ten priestor. Netvrdíme, že sa nemohli dohodnúť vo februári, v marci, v apríli, keďže Miroslav Lažo hovorí, že on s nimi veľmi intenzívne komunikoval v týchto troch mesiacoch. Takže teoreticky áno, mohli vyčkávať až doteraz, aby zaplačili na zväz. Ale zároveň, ak ešte nie sú dohodnuté v tejto chvíli tak kedy to mali urobiť? Deň, cez maj, deň po majstrovstvách, alebo to mali urobiť po treťom zápase, alebo pred štvrťfinále, to by bolo teraz, ste, prez, bolo prez, neba... teraz dvodňová prestávka, čiže možno to mali spraviť teraz. Presne tak, čiže vlastne teraz už, už asi reálne tie kluby nemali nejaký, nejaký veľký priestor, ak, ako hovoríš, ten deadline 31. maj. A ja som zachytil aj teraz vlastne takú správu, že vlastne hneď po tom briefingu bolo, že z zvýšil poplatky za vstup do a vystúpenie z ligy, Uh, môžeš vlastne vysvetliť, že, že aký za tým môže byť zámer, že čo, čo tým vlastne Zväz môže sledovať? Uh, Hej, vlastne v pondelok väčšinou zasadá výkonný výbor Hokejového Zväzu, ktorý to vlastne schválil a hneď dali aj tú správu von, že sa zvyšuje poplatok za vstup do ligy, tam to odôvodnili tým, že ligy sa stále zvyšujú náklady na náchod na extraligy. Ale čo je oveľa zaujímavejšie podľa mňa, že sa zvýšil poplatok za vystúpenie z ligy a čo tiež môže mať uh, e, kopu legitímnych dôvodov, ale v momentálnej situácii e, nebudem hovoriť, že prečo spravili, len, len, poviem, že napríklad teraz, keby e, som HK Nitra a ešte neviem, že ako to celé dopadne, že či budú dve ligy alebo jedna, tak pre tu by som sa prihlásil aj do zväzovej extraligy s tým, že e, kým sa začne súťaž, čo je začiatkom čo, čo niekedy v septembri, tak sa ešte môžem odlásiť, aby som mohol hrať tú moju. Že, že ako keď si pridáva, dávaš prihlášky na vysokú školu. Uh -huh. a, že -teraz, ako spra áno, ako poisku. Teraz spravil hokejový zvest to, že, že zvýšil, dá sa mi, že na... Že, no, nebudem dávať radšej presnú sumu, lebo si to presne nepamätám, a zvýšil ten poplatok za vystúpenie a, a vyzerá to tak, že v tejto situácii, že takto, ako som to povedal, že že možno chcel odradiť kluby, aby sa tam len tak pre istotu prihlásili, lebo ich to môže stať veľa peňazí, ale to iba špekulujem. Ale prišlo to, deň, prišlo to v momente, keď sa, keď sa toto deje, že, že sa zvýšila poplatok za vystúpenie. Nielen za, za prihlásenie, kde to orga, odargumentovali tým zvýšenými nákladmi. Áno, ja som vlastne čakal, že to bude vlastne... Že ako som povedal, taká nejaká trošku zákupová vojna a že nakoniec sa dohodnú, lebo vlastne iba to dáva zmysel, že veľmi nedáva zmysel mať dve rôzne ligy. Ale keď som počúval vlastne Miroslava Štrná na tom briefingu, on vlastne už označil tie kluby za neseriózneho partnera, s ktorým vlastne ani nebude rokovať, že bude s tými jednotlivými majiteľmi. A takisto vlastne aj krok tých klubov, že už rovno ohlásili tú novú ligu, že mohli tiež urobiť oveľa menej agresívnych krokov tak už začínam si myslieť, že je celkom reálne, že budú tie dve ligy. Možno by som sa opýtal, že čo si myslíš ty a čo to vlastne bude znamenať možno pre tie kluby, ktoré budú v tej nezvezovej lige. Či to má nejaké hľadiska IHF, čím im to spôsobí nejaké problémy, alebo čo vlastne môžeme čakať, ak, ak sa to stane. Áno, tam vlastne Miroslav Šatan im aj pohrozil, že, že už sa rozprával s IHF, čo je teda strašná organizácia svetového hokeja, že, že ona je proti tomu a, a že a že vlastne zväz má to právo registrovať prestupy, hosťovania a tak ďalej. Ja som vlastne to, tento výrok ani nedal do, do toho textu, pretože on interpretoval slova IHF a neviem, dal by som to asi iba vtedy, keby sme to mali priamo od IHF, priamo do textu, ale môžeme to teraz spomenúť na dokazanie situácie, ale čo je, čo je vlastne dôležitejšie a kde, kde on má určite právo môcť to spraviť alebo nespraviť je to, že on hovoril, že by bol problém aj s tým, aby ste druhej ligy hráči išli do reprezentácie, čo už je teda dosť vážna vec. A, alebo ešte zároveň sa hovorú tým klubom o, o tom, že, že odkiaľ oni budú mať rozhodcov, odkiaľ oni budú mať uh, disciplinárku a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ide už šatan týmto spôsobom na nich, že sa im priamo, priamo vyhráža niektorými vecami. Že, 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 že skrátka, že aj keď si tu že keď sa aj stanú tie druhé dve ligy, tak on ešte bude pokračovať v nejakej záškodníckej činnosti voči nim. Áno, no, tie veci v živote sú väčšinou také komplikovanejšie, že vlastne uh, kluby by išli proti sebe, keby nechceli mať uh, dobrý hokej na Slovensku a dobrú výchovu mladých hráčov. Takisto slovenský zväz hokeja by išiel proti sebe, keby nechcel mať uh, dobrý hokej, dobrú extraligu a dobrých mladých hráčov. Takže ako hovorím, je to komplexný problém, ale ľudia niekedy majú radi takéto zjednodušenie, že kto je dobrý, kto je zlý. Málo kedy veci fungujú tak jednoznačne, ale vieme povedať v tomto prípade, že je tu niekto dobrý, je tu niekto zlý, alebo ako to je z tvojho pohľadu? Naozaj to ťažké povedať, lebo akože v politike sa vieš orientovať podľa toho, že OK, ty to kradnú, ty to nekradnú. Vie, vie, vieš to nejako takto, že OK, tak budem fádiť tým, tým, čo nekradnú a potom ešte medzi tými, čo nekradnú, ideš rozlišovať, či, či, sú to akože ideologicky tvoja strana alebo ideologicky proti, proti tebe, ale tu tak nie je. Akože, mali sme to ešte v časoch Juraja Širokého, keď sme si jasne mohli povedať, že toto je, toto je privatizér, ktorý tu na Slovenskom, na, na, na Slovenskej republike že vyciciáva že na, na štátnych zákazkách a tak ďalej a tak ďalej. Ale momentálne je to, je to ide, ideový spor, ktorom a ani nie je úplne jasný, že, že, že jasné, jednoduché pozrieť, kto má pravdu, ak to nie, tak práve preto si myslím, že ak sa nespoja, je to asi ako keď sa nespoje káda s demokratmi, čo sme sa teda včera dozvedeli, že vlastne že to sú uh, dve, uh, dve, strany, ktoré sú k sebe tak blízko, že keď sa ne, nedokážu dohodnúť, tak to bude naozaj, naozaj veľmi, veľmi zlý signál. Čiže vlastne o, obe strany tu dobre dá sa povedať, inak by vlastne išli proti sebe, ale že nejaká možno malosť, nejaké ega, možno nejaké veci v zákulci, o ktorých nevieme, môžu tam byť nejaké zaujímavé veci, ale nebudeme špekulovať, konšpirovať, ako sa to možno niektoré, možno že aj obe strany snažia v rámci nejakého toho boja a vylepšenia si pozície. Takže, takže asi tak toto je. A možno, možno na záver, ak sme už všetko prebrali, tak môžeme aj spomenúť, že vlastne hokej je momentálne takou témou, že aj bývalý, aj súčasný premiér ho radi používajú. Vlastne včera, to sme sa sledovali v tej debate, tak Eduard Heger o sebe povedal, že chcel byť ako kanadský hokejisti a zostať a treba bojovať až do poslednej sekundy. A zase Rudový Dodor povedal, že, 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 že je ako štvrtý útok. Takže momentálne hokej takto tak ovládol aj politiku cez tieto majstrovstvá a to je vlastne vlastne zaujímavé, že ešte by som možno tak trošku premostil, že som sa bavil aj s jedným lotičným. Ja môžem ešte noviná... prerušiť k tým prirovnaniam, no. tak uh, jediný rozdiel je, že Heger dal Odorovi magnézium a keď si si dávať špavok počas zápasu. Čiže ešte keby, keby mu dal špavok na to magnézia, bolo by to dokonalé. Áno, áno. No a že som tu práve v, tej, práve Ríge a tu som sa bavil s lotičským novinárom a oni to majú vlastne, vlastne veľmi podobné, že krajina, ktorá si prešla komunizmom, pomohla aj Európska únia a tiež majú majú hokej ako takúto nejakú vec, ktorej v dobrom tomu národu šíbe, tak by som to povedal. Že vlastne tiež nejaké prvé superhviezdy boli hokejisti aj v Lotyšku, takže toto máme veľmi spoločné. A on ešte aj hovoril, že prvé asociácie so Slovenskom sú cez hokej, ako pozeral s otcom vlastne hokej. A prví ľudia, ktorých poznal zo Slovenska, boli hokejisti. A že aj bežný Lotyš pozná, pozná Hosu, pozná Gáboríka, on pozná tie, tie, tie súpisky presne a Robert Fico nejak veľmi nerezonuje v Lotišsku a už Eduard Heger vôbec nie. Takže a to som sa rozprával uh, s novinárom, ktorý sleduje vlastne zahraničné dianie, takže on samozrejme tieto mena poznal, ale taký ten bežný človek viac zaregistruje tých hokejistov ako našich politikov. Takže Možno nám príde tá naša scéna turbulentná, ale nie je taká svetová, aby, aby, aby rezonovala aj v zahraničí, pretože mená ako, ako Viktor Orbán z, z negatívnych dôvodov tam rezonujú. Takisto, že vraj rezonovala aj Babiš alebo, alebo Zeman a samozrejme s Polskom oni majú veľmi úzkú spoluprácu, takže preto tam sa orientujú. Ale o Slovensku, že nás berú ako tých tých pokojných z V4, čo sa nám z, z domu nezdá, ale z vonku to takto vraj vyzerá. Takže možno takáto malá politologická odbočka. Na záver. Na záver, no. Dobre, tak ja ďakujem, že, že si sa pripojil aj, aj takto z Rigi. A ďakujem aj ja za, za, za pokec. A vidíme sa vlastne v tomto videopodcaste v športovej redakcii budúci pondelok alebo útorok. Ale ešte pripomínam, že na kanáli podcastovom v športovej redakcii sa so Štefanom rozprávame ja alebo moji kolegovia Paolo Bilik a Jana Sedláková vždy ráno po každom slovenskom zápase a to nájdete iba ako podcast, nie ako video, takže ak nás sledujete teraz na YouTube, tak rýchlo choďte do svojej aplikácie a dáte si sledovať kanál v športovej redakcii. Ale rýchlo. Ale rýchlo a hneď. <laughs> Maj sa pekne, čau. Ahoj, ahoj.